Uno, due, tre, zażwi, quattro, o, jedem na to, zdravíme vás, přátelé. Hej. Tak co, jak pak se máte? Zase je tu novej týden, že jo? A zítra je co? Zítra je pondelek. Co znamená pondelek? Ďalšej produktívnej den, vole. Zase ako inak, ako ak nie z auta. Toto už máme asi našu tradíciu, však, že z auta fur začíname. Mhm. Neviem prečo, ale asi preto, lebo v aute to všetko začína. Že keby sme chodili na bicykli, tak asi zrejme by sme na bicykloch začínali. Ale nevadí, přátelé, nenechte se zmást, protože vás zoberu jednou na moju šílenú jízdu i na bicykli. Musím vám ukázať jedno miesto, ktoré sme objavili s Peťom. Ten, oni, zalesák. To miesto, keď vám ukážem, to je niečo nádherné tam. Takže už som ho bol raz hľadať a nenašiel som. Bol problém v tom, že som vás nezobral so sebou. Čo myslíte? Napíš do komentáru. Bol problém v tom, že som vás nezobral so sebou? Alebo bol problém niečo inšiel? Napíš do komentáru. Takže, strašne málo vás je tu dneska. Nevadí. Možno na budúce sa to zlepší. Sú tam iba 2-3 odpovede, ktoré ani čítať nejdem. Takže nehávam vám čas ešte do budúceho týždňa a uvidíme. Takže tak, v každom prípade chystáme sa na vianočné trhy. Ideme do Linca aj zú. Čím viacej ideme do Lincu, tak tým väčšia hmla. A hmla, neviem, čo to je vidno na kamere, ale je to niečo strašné. A aj sme drajkom na Santa Sai. Takže sme tu, přátelé. Akurát sme zaparkovali a poviem vám, že prezuli sme na zimné gumy. A co? A to vyzerá strašne pre Boha. Kto nerad prezúva na zimné gumy? Napíš do komentára. Prezúvaš rád na zimné gumy alebo nerad? Ja strašne nerad, pretože to sú také mini kolieska. Ja mám rád veľké koliesa. Emuška nám zaspala v aute. Teraz išla rovno na nožičky a už je takáto krásna. Anino, ten kdeže by zaspal, ten sa teší. Na čo sa tešíš? Na ten kolotoč. Kolotoč. Decka, ja vám kúpim kolotoč, decka. Vítajte v Linci. Kto to nás čaká? Tu na niekto strátil topánku už. Uvidíme, čo zaujímavé nás čaká. Takže zahajujeme prvú fotečku a ideme šebe ďalej. 5 týždňov do Vianoc, ľudia. Čiže na to týždňu už je prvá adventa nedá, nie? Prvá tradícia, všetci tu nás čakajú v rade na fotku. Ideme sa odfotiť pri hviezde. Ľudka, ofoti sa aj ty. Nie. Liferando tu nám rozdáva one trdelníky. Strašne veľa ľudí, zle sa tu chodí. Dobre? Vianočné trhy v Linci. Ako sa vám zatiaľ páči, přátelé? Marťo, jak sa ti líbi? Dobre, len ten sneh chýba, no. A tak je november, že jo. No čo vám poviem, aj by som tam išiel, ale videli ste tú radu. Ja. Ľudia, napíšte do komentáru. Mám ísť pre počítač a dať si ho posprejovať alebo nie. Také ten mesiac by som sa mi začali pasiť, také oné planety a tak. Bože, ľudia, samé zaujímavosti tu tak. Pozrite sa, ako to má pekné presklené. A vyrába rovno z dreva veci. Zaujímavé. A ešte tu boli kováči tu bývovali. A nevieme, kde sú. Poď sa maňme. A prechádzame, a prechádzame, a prechádzame. A zase len prechádzame. Cítime už vo vzduchu Vianoce. Kto sa teší za 5 týždňov na Vianoce? Kdeže? Jo, ako mu to veje. Jako nedelný prechádzka, že jo? Čau! Nachádzame sa práve tu, ako ste videli. A čakáme. Stojím a čakám. Je to tu pekné. Odporúčam každému, kto príde navštíviť Linz, sa tu prejsť. Není to veľké, je to maličké, ale zlaté. A musíš podotknúť, že to není v Linci v centre, ale za centrom. To, je, to sú druhé vianočné trhy, menšie. Pozor, bo sú dvojov vianočných trhov. Priamo v centre na námestí, tam začiatkom námestia, a potom druhé sú tu na konci. Volksgarten. Volksgarten, kve! Je to tu pekné. Ty kde si zase, prosím ťa? Na auto. Čo? Ideš na ďalšiu rundu? Mamina, už máme takto veľkého syna. Už chodí sám. Na kolotoče. Vidíte od 3 rokov. Máte tu samozrejme aj takéto atrakcie,
kde ide skúšať popoluške topánočku. Je to popoluška mamina? Áno. Mamina. Áno. Krivicu. Až všetko je rozkrivili a ona sa oblikla zo šiada, išla na dokonec. Nenatočíme aj vidím, že a tento princ potom ona utekala z plesu a stratila túto panočku. A on išiel a hľadal ju, lebo sa do nej zalúbil. A hľadal a skúšal, komu je dobrá táto panočka. No a nakoniec ju ostali spolu. Mali 5 detí, utekli na dvoch bielek po ňom. Ako táto a mama. Ako Majda, čo je to? To sú Ducati. Pratelia, tak podľa Majdy sú toto Ducati, áno. A Ducati rovno... Má zriti. Rovno zriti tlačí. Ja si pozriem, čo to je za rozprávku a uvidí, že to tak bude. Ja som zasmial, keby tak ostal, že no? Serem zlaté Ducati, ja preto ho mám doma. Tu je Jalina. Ma. Ei, papa. Lasca. Foarte nu rai împiese, mă să rupem mai brother. Voi... Foarte nu rai împiese, bite. Citi. Vă bizu! Merry Christmas, vă bizu! Merry Christmas! Už sa prechádzame 2 hodiny, my sme šon svoj štunde, hýl, vajstvo. Mama, kde máte nurá vojku, tak je naozaj. Pilspás. Pilspás, kľúče. Alina si dala také kožené nohavice. Taká je sexy dneska. Vanzin. Vanzin. Princeza Mea. Tak sa mi... Nie, špásoč. Nie, dobro. Nie, dobro. Odiš tam, vidíš, jo? A takto si tu ja pochodujem, priateľia. Bravo! Takže mohli ste vidieť takúto umeleckú vložku, kde pán so sprejami maľoval obrazy. Zakričal som mu bravo, pretože som to cítil. Je to tu pekné. Bol veľmi rád a hneď začal maľovať druhý obraz, že pre mňa. Nie, hneď tam strčil cenu, aby si si ho kúpil. Stille Nacht, gute Nacht. Takže sme tu pod týmto svietiacim stromčekom. Vidíte sem tie rozprávky? Čo? Kde máš tam len cefru, mosa? Či tu popoluška? Máte pán, mami, tata, nás. Majda, čo si nešla aj ty? Sa bojím. Sa bojím proste, zima mi je. Alina, čo si neišla? Bauchschmerzen. Vidíte ma? Nevidíte. Ako ináč? Ako nahrať koniec auta? Však? Či začiatok, či koniec? No, vymrznutí sme. Jarino, vymrznutí. Unavený. Prajem vám krásny večer a produktívny týždeň. Majte sa, užívajte si, kým sa dá, posledných pár hodín z nedele, pretože zajtra treba do práce. A za chvíľku máme ďalší víkend, ďalší videjko. Majte sa krásne, píšte básne.